Mesto Žarnovica už niekoľko rokov eviduje nevyhovené žiadosti rodičov o umiestnenie dieťaťa do materských škôl. Aj z tohto dôvodu sa rozhodlo pripraviť projekt rekonštrukcie materskej školy Andreja Sládkoviča a uchádzať sa o nenávratný finančný príspevok z európskych štrukturálnych a investičných fondov. V januári roku 2017 využilo výzvu vyhlásenú v rámci integrovaného regionálneho operačného programu a podalo projektový zámer. Riadiaci orgán tento projektový zámer vyhodnotil pozitívnou hodnotiacou správou. Následne v apríli tohto roka mesto spracovalo a podalo žiadosť o nenávratný finančný príspevok a uchádzalo sa o tieto prostriedky na realizáciu projektu. Cieľom projektu je jednak rozšírenie kapacít materských škôl o 44 miest, ale zníženie energetickej náročnosti budovy, vybudovanie zázemia pre zamestnancov, ako aj vybudovanie alebo zabezpečenie bezbariérového prístupu do budovy a tiež úprava areálu. Celkové opravnené prostriedky na projekt predstavujú výšku takmer 622 tisíc eur, z čoho teda žiadali sme 592 tisíc európskych fondov a mesto bude spolufinancovať projekt v výške takmer 31 tisíc. V 11. septembra tohto roku Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky ako riadiaci orgán vydalo informáciu o schválených žiadostiach o NFP, kde mesto Žarnovica patrí medzi teda podporené projekty a to v plnej požadovanej výške. Následne vlastne po oznámení, oficiálnom oznámení alebo rozhodnutí na mesto Žarnovica začneme v príprave vlastne realizácie tohto projektu a realizácia sa predpokladá už začiatkom roka 2018, niekedy v apríli. V termíne do 30. septembra 2017 je splatná druhá splátka dane z nehnuteľnosti a druhá splátka poplatku za komunálne odpady na rok 2017. Občania, ktorí majú povinnosť zaplatiť druhú splátku dane a poplatku, prípadne majú iné daňové povinnosti, môžu zaplatiť svoje dane a poplatky v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici v hotovosti alebo bezhotovostne platobnou kartou prostredníctvom platobného terminálu, a to v pracovných dňoch počas stránkových hodín v pondelok a utorok od 7. do 15. hodiny, v stredu v predĺžených stránkových hodinách od 7. do 16.30 a v piatok od 7. hodiny do 13.30. Taktiež je možné daň a poplatok zaplatiť bezhotovostne prevodom na účet mesta priamo v banke alebo cez internet banking, pričom údaje potrebné pre bezhotovostnú platbu, to je číslo účtu, konštantný symbol a variabilný symbol, sú uvedené na každom rozhodnutí o vyrúbení dane a poplatku a ich presné uvedenie je dôležité pre správnu identifikáciu platby. Úhradou daní a poplatkov v termíne ich splatnosti predídu občania doručeniu výzvy na uhradenie daňového nedoplatku a zároveň ďalšiemu konaniu spojenému s vymáhaním daňového nedoplatku. Mesto Žarnovica opäť organizuje pre občanov mesta bývajúcich obytných a rodinných domov zber nebezpečného odpadu. Zber nebezpečného odpadu sa bude konať dňa 30. septembra 2017, to je v sobotu, od ranejších hodín až do poludnia. Zbierať sa budú nasledovné druhy odpadu, a to najmä batérie, akumulátory, opotrebované oleje, olejové filtre, tuky, žiarivky a iný odpad obsahujúci ortuť, rôzne zvyšky farieb, obaly z farieb silno nečistené, vyradené elektrické, elektronické zariadenia, ktoré obsahujú nebezpečné látky, olejom nečistené textílie, tonery, kyseliny, rozpúšťadla a podobne. Odpady treba priniesť na stanovištia, ktoré vlastne sú uvedené buď na webovom sídle mesta, budú vyhlasované v mestskom rozhlase. Takže stanovištia v meste Žarnovica sú: prvé bude pri základnej škole na ulici Frane Krála. Tam môžu občania mesta doniesť nebezpečný odpad v hodine od 8 hodiny ráno do 9 hodiny.
Potom na ulici Ladislava Osvalda, je to vlastne križovatka pri dennom centre seniorov. Tam môžu nosiť odpad v čase od 9. hodiny do tej 10. hodiny. Potom je to ulica Partizánska, je to pri bývalom mlyne. Tam môžu občania nosiť odpad od tej 10. hodiny 20. minúty do 11. hodiny 20. minúty. A posledným stanovišťom v Žarnovici je ulica Petra Jilemnického. Je to vlastne križovatka k materskej škole. A tam vlastne občania môžu nosiť odpady zhruba od tej 11:30 do 1:30 hodiny do poludnia. Na mestských častiach, tam treba na zberné stanovišťa doniesť nebezpečný odpad najneskôr do 12:30 a v Žarnovickej hute je teda stanovište pri pohostinstve PAP Uraka. V Reviskom podzámčí sú dve stanovištia na zber nebezpečných odpadov. Je to horná časť pri reštaurácii Pod hradom a na druhom stanovišti tam je dolná časť na mieste, kde býva veľkokapacitný kontajner počas jarného a jesenného upratovania. Na Lukavici je opäť jedno stanovište a je to námestie pri Kaplnke. Chceme len ubezpečiť občanov, že všetok tento nebezpečný odpad bude z týchto zberných stanovišť odvezený zberným vozidlom, aj v prípade, ak by bol nejaký posun časového harmonogramu. Taktiež chceme všetkým občanom, ktorí sa vlastne zapoja do zberu nebezpečného odpadu, už vopred poďakovať, že sa vlastne zapoja. Len by som si dovolila ešte na záver upozorniť, že tento nebezpečný odpad treba nosiť až v deň zberu, čiže od soboty rána, lebo v poslednom období sa stávajú prípady, že občania nosia tento nebezpečný odpad už deň vopred, piatok, po poludnejších hodinách, a niektorí občania, niektorí obyvatelia mesta tento odpad už vlastne berú z tých zberných stanovišť a často potom končí tento odpad mimo tých zberných stanovišť. Takže by som rada upozornila ešte raz, tento nebezpečný odpad treba nosiť len v deň zberu, a to v sobotu 30. septembra 2017. Ďakujem. Tak vážení fanúšikovia plochodrážneho športu, dovolte, aby som vás v mene Speedway klubu Žarnovica a mesta Žarnovica pozval na posledné podujatie na plochej dráhe v sezóne 2017, ktorým bude pohár mesta Žarnovica. Pôjde o medzinárodné preteky, kde si síly budú merať najmä mladé juniorské talenty. Samozrejme, nebudú chýbať aj pretekári v seniorskom veku. Jazdiť budú najmä teda naši domáci pretekári a českí pretekári, ku ktorým sa pridajú reprezentanti z Poľska, Maďarska a ďalších krajín. Jazdiť sa bude o takýto krásny pohár, ktorý venovalo mesto Žarnovica. Tešíme sa na vašu účasť 8. októbra o 14:00.